Ďalší kopček za tebou, z toho pohľadu úspešný? Áno, bol úspešný. Konečne sme zišli viacerí v skupine, sme v 8, 9, hneď to iné pretekanie. Naťahujeme sa o pár stotín v podstate a je to veľmi dobre. Sme spokojní. Auto funguje stále tak, ako má? Áno, áno, auto je dobré, som spokojný a bol všetko je pripravené. A tak, ako má byť. Matej, v tomto prípade tiež si myslím, že ešte je o tom aj kilometre naháňať, aby si ešte viacej tú žigu držal v ruke, ale začína to byť veľmi zaujímavé. Tak už konečne sa pomaly dostávame do toho, že tie časy sú lepšie a lepšie, ale ešte je čo zlepšovať. A príde to asi s kilometrami, len treba chodiť a chodiť.